Extenzívne sú tie jednoduchšie, ktoré majú naozaj už také špecifické rastliny sú na nich použité, ktoré nepotrebujú veľa závlahy. Sú lacnejšie na realizáciu, sú lacnejšie na údržbu, nezaťažujú tak, dať tam vegetačnú strechu, je to bezúdržbové, nemusíš s tým nič robiť a tak. Takže vznikol u nás taký, ako sme mali takéto rozdelenie striech na strechy, čo tečú a čo budú tiecť, tak potom... Čo vyschli a vyschnú, hej? Tak prišlo také, že chcem lacnú a bezúdržbovú vegetačnú strechu. Takže je to v podstate oxymoron. Taká strecha neexistuje. Tie rastliny dokážu prežiť aj bez tej vody, ale tá strecha potom samozrejme vyzerá tak smutne. Čiže ak niekto chce mať akože peknú tú strechu, tak ona tú závlahu potrebuje. Už sa začína osadzovať táto kvapková závlaha aj do extenzívnych striech. Práve preto, nielen preto, aby sa preklenuli tie obdobia sucha, čo sa u nás začínajú vyskytovať, ale preto, aby sme mali nejaký konštantný odpar z tej strechy. Tým vlastne ten výrobca modifikoval tú svoju skladbu, lebo zistil, že tak, ako ju predával z počiatku, takže že celkom dobre nefunguje u nás. Hej, takže vlastne obmenil tú skladbu. Tam sme dosiahli veľký chladivý účinok. Že zatiaľ, čo nejaká bežná fasáda, keď na ňu svieti slnko, máme 60 stupňov, tak tu v tej vzduchovej medzere za tými doskami sme v podstate mali menšiu teplotu, ako bola teplota vonkajšieho vzduchu. Peter, vitaj u nás. Ďakujem, že si prijal pozvanie do podcastu Adaptuj. Ty si odborník, si zo Žiliny, zo Žilinskej univerzity, docent, odborník respektíve stavebný odborník, ale my sa dnes budeme baviť o vegetačných strechách, vegetačných stenách. Povedz nám najprv niečo trochu o sebe, tak nejaký background, vzdelanostný, vedomostný, odborný. Ďakujem za pozvanie v prvom rade. Tak som rád, že som mohol po dlhom čase zavítať do Trnavy. Takže nejaký vedomostný background, tak študoval som v Bratislave na stavebnej fakulte, kde som vlastne si spravil normálne inžinierské štúdium, doktorandské. Potom, ako to tak nazývam, ma vytredovali do Žiliny, na Žilinskú univerzitu, kde bolo voľné miesto, takže išiel som tam hosťovať. A minulý rok v podstate som obhájil habilitačnú prácu, ktorá sa práve týkala vegetačných striech, takže teraz od minulého roku som docent a venujem sa vlastne, okrem iných vecí, sa venujem teda hlavne vegetačným strechám a rôznym simuláciám. My sa teraz budeme rozprávať, teda ako si povedal aj ty a ja, budeme sa rozprávať o zelených strechách primárne, ale keby v takých dvoch rovinách. Najprv sa budeme rozprávať o tom, že trochu o teórii, teda nám porozprávaš niečo o výskumoch alebo o vedomostiach, ktoré ty máš o zelených strechách, vlastne prečo by sme ich mali robiť, ako fungujú, o čo v nich vlastne ide, prečo sú dôležité, ale potom v druhej časti rozhovoru by sme sa trošku porozprávali o tom, že aký je teda stav, nazvem to odbornostný, vedomostný, čo sa týka použiteľnosti zelených striech, dôvodov, prečo používať zelené strechy a technických detailoch v podstate v odbornej praxi na Slovensku. Ja by som začal tým, že priblíž nám teda zelenú strechu asi v takýmto spôsobom. Vieme, že zelená strecha, ja vidím také 4 ako keby zásadné nejaké dôvody, že prečo ho robiť. Áno, poprvé je chladenie exteriéru v okolitej budove. Áno. Po druhé je vlastne svojím spôsobom chladenie interiéru alebo vytváranie nejakej akumulácie na streche kvôli letnému prehrievaniu, kvôli tomu docieľovaniu nejakom fázového posunu. Áno. Ďalšie samozrejme estetický. A ďalší dôvod je zadržiavanie dažďovej vody, či už z dôvodu toho chladenia, ale v zásade je to aj taká nejaká forma protipovodňovej ochrany, keď vlastne zase posúvam ten fázový posun medzi tým, keď začne pršať, ale sa voda vlastne dostane do dažďovej kanalizácie. Áno. Takže to bol môj názor a teraz
ty? Prečo zelenú strechu? Áno, prečo to je, ako za mňa si myslím, že to je jedno z takých najpoužiteľnejších, možno, že by som povedal až takých najjednoduchších, lebo určite je to ako keby z technologického hľadiska jednoduchšie ako tepelné čerpadlo, keď tak poviem, čiže také veľmi jednoduché, pasívne, veľmi dôležité adaptačné opatrenie. Je to tak, áno, tá strecha naozaj, každá budova má strechu, takže je to také logické využitie. Ale v prvom rade teda by sme si mali povedať to, že podľa nášho jazykovedného ústavu zelená strecha je u nás každá strecha, čo je natretá na zelenú farbu. Takže pokiaľ niekto chce niekoho nasrdiť a ten príde za ním, že chcem mať zelenú strechu, tak v podstate mu môžeme dodať zelený plech na strechu a splnili sme zadanie. Strecha je zelená. Môžem ti vstúpiť do tohto? Áno. Ja keď som robil v Kanade diplomovku, tak som mal oponenta architekta Tim McDonald z Filadelfie. A ja som išiel za ním do Filadelfie asi na 4 dní pozerať po jeho stavbách a vlastne rozprávať sa o mojej diplomovke. A on bol predsedom stavebnej komisie, ak to presne ako to u nás býva, predsedom stavebnej komisie v nejakej tej miestnej časti Filadelfie. A zrovna mali zasadanie stavebnej komisie, čiže vlastne tam sme prišli s tým, že poď sa pozrieť. Áno. A to bolo presne ako u nás. To znamená, že tá komisia bol on a nejakí iní ľudia, čo boli nejakí miestni poslanci, ktorí vlastne s architektúrou, so stavebníctvom nemali vôbec nič spoločné. Áno, presne ako u nás. A teraz chodili tí architekti predstavovať tie svoje, akože tie plány, tie štúdie, ktoré teda ktorí by v tej miestnej časti chceli akože realizovať pre klientov. Áno. Každý jeden tam prišiel a každý jeden povedal, že green roof. A teraz vlastne celé to preto, lebo tí architekti, prevažne to boli mladí, už poznali tohto šéfa stavebnej komisie a vedeli, že na tom trvá. Áno. A celé to teraz skončilo a jak už poodchádzali, tak zrazu jeden z tých členov stavebnej komisie, ten nie architekt, a toto sa bavíme, to sa dialo pred 20 rokmi, áno, teraz zrazu povedal, že prečo je tá zelená farba teraz taká strašne populárna? Akože vo výpredaji je zlacnená, alebo je to nejaký trend dizajnerský? Prečo všetci chcú natierať tie strechy na zeleno? No, áno, ono to vlastne ten pojem zelená strecha vznikol ako doslovne prekladom z angličtiny, ako teraz v poslednú dobu sú zase, že modré strechy, hej, čo sú akože strechy, ktoré zadržiavajú nejaké množstvo vody na sebe. Čo tiež už sa začína u nás objavovať, ale výrobcovia povolakových krytín sú voči tomu takí skeptickí trochu, lebo si treba uvedomiť, že tá voda, ktorá tam naprší na tú strechu, nie je čistá, nie je ako keby pitná a tie niektoré povolakové krytiny to neznášajú dobre. Že na nich trvalo by mala stáť nejaká takáto znečistená voda. Takže áno, je to ako pre zjednodušenie ako v rámci toho nejakej tej prevzatia z anglických slov do slovenčiny sa to ako áno doslova prekladá ako zelená strecha, ale teda podľa nášho ústavu a zároveň aj v norme máme definované, že teda existuje nejaká vegetačná strecha. Takže preto by sme ako technickí pracovníci alebo odborníci mali používať správnu terminológiu, aby sme nedošli k nejakému takémuto problému, že si to niekto zmýli. Áno. Takže toľko k tomu. Čo sa týka tých výhod, tak samozrejme sú tam tie výhody vždy, ale potom záleží od toho, že ako konkrétne je tá strecha realizovaná. Lebo samozrejme máme to základné rozdelenie na nejaké extenzívne, intenzívne strechy. Extenzívne sú tie jednoduchšie, ktoré majú naozaj už také špecifické rastliny sú na nich použité, ktoré nepotrebujú veľa závlahy, dokážu prežiť aj tie čoraz dlhšie obdobia nejaké, keď neprší v lete. Ale zase potom tie ich benefity sú ako keby menšie. Ale sú lacnejšie na realizáciu, sú lacnejšie na údržbu, nezaťažujú tak nosnú konštrukciu, netreba ako keby sa pri tom návrhu tej stavby tak s nimi zaoberať, lebo je rozdiel, či máme nejaké dodatočné zaťaženie do 200 kg na meter štvorcový, alebo robíme strechu, kde máme pol metra, 700 mm substrátu na nejaké väčšie kríky. Takže áno, ja osobne v tom svojom výskume sa zaoberám tými extenzívnymi, kde skúmam vlastne skladby, ktoré sú bežne komerčne dostupné na slovenskom trhu. Čiže to sú asi také, s ktorými sa najviac jednotliví, či už projektanti alebo realizátori stretnú.
Čiže tieto práve v rámci stavebnej fakulty Žilinskej univerzity skúmame. Keď hovoríš, že skúmate, skús povedať, čo presne akože skúmate, lebo za mňa si myslím, že prioritne by bolo treba skúmať ako keby dve veci, že ako dlho bez vody vydrží, to bolo asi jedno, ale potom dôležite ešte druhá vec, lebo keď sa bavíme, ja som spomenul to chladenie, že keď sa bavíme o tom chladení, tá zelená strecha chladí pretože dochádza k odparu. Ten akt toho odparu, to je to odparovanie, to naväzovanie na seba vlastne energiu v procese odparovania, to je to samotné chladenie, tá evapotranspirácia. Áno. A teraz tá logika veci jasne hovorí. Pokiaľ tá extenzívna strecha je založená na tom, že to je rastlina, ktorá si drží tú vodu, logicky menej tu odparuje tú vodu, čiže teda logicky pravdepodobne menej chladí to okolité prostredie. Áno, moja úvaha. A teraz, že čo ste vy teda namerali? Tie v podstate tie resky alebo tie rôzne sukulenty, ktoré sa používajú na extenzívne strechy, tak oni vlastne preto vydržia tak dlho bez vody, lebo v podstate tie rastliny obsahujú tie svoje pohory na tých listoch a tak ďalej a oni vlastne cez deň minimalizujú ten odpar zo seba. Takže prirodzene tá evapotranspirácia z týchto rastlín by mala byť menšia. Taká teoretická evapotranspirácia počas slnečného dňa je okolo 5 litrov vody z metra štvorcového by sa teoreticky počas slnečného dňa by sa malo za deň odpariť. No a tieto extenzívne strechy v závislosti teda od jednotlivých výrobcov majú okolo 20 až 40 litrov vodozádržnú schopnosť. Teda keď prší, tak v podstate by v ideálnom stave, samozrejme záleží, že koľko prší, akou intenzitou prší, áno. Ale teoreticky od tých 20 do 40 litrov by mali zadržať na meter štvorcový vody. Takže keď si to spočítame, že po nejakom daždi, keď dojde nasýteniu tej skladby, a potom je, najmä tomu 5-6 dní pekne, tak v podstate tých 5-6 dní tá strecha ako keby má vodu, ktorú zo seba odparuje. A tým pádom chladí. A tým pádom je tam menší denný rozkyv tých teplôt. Zistiť ten chladiaci účinok je pomerne náročné a je tam veľa premenných. A áno, má tá strecha vplyv v závislosti od nejakého presnej lokality, lebo rozdiel, či máme tú strechu, dajme tomu v Bratislave alebo v Žiline, lebo tá klíma v rámci Slovenska je pomerne rozdielna z hľadiska toho potreby tej energie na chladenie v nejakom objekte. Ale v prvom rade je tam veľmi dôležitá vec a to je tienenie. Čiže keď máme nejaký priestor a používame efektívne tienenie, tak dosiahneme ako keby tá strecha nám to nenahradí. Hej? Jasne. Čiže my keď logicky používame tienenie, lebo solárny zisk s tými oknami je najväčší. Tie strechy dneska máme tak zateplené, že tie okná nedobehneme. Takto, aby som do toho vstúpil, ja som samozrejme myslel tak, že keď som povedal o chladení, tak som nemyslel, že zelená strecha, dobre, vegetačná strecha, som myslel, že vegetačná strecha chladí ten interiér. To som nemyslel tak, pretože áno, tam vegetačná strecha robí možno ten fázový posun medzi tým, že kedy sa od zvonku začne prehrievať, lež to dojde na tú tepelnú izoláciu, lež sa dostane, že tam nastáva ten fázový posun, lebo počas toho dňa ona na seba nejakú energiu naakumuluje, áno, ktorú potom zase odovzdá v noci. Áno. Ja som, čo sa týka chladenia, to by som vôbec ani do tej kalkulačky ako keby vôbec nedával, že by zelená strecha mala chladiť interiér. Interiér treba v prvom rade brániť, aby sa tam v lete dostalo slnko. To je, čo si povedal, tienenie, krok číslo 1. Ale ja som skôr myslel o tom, že ona chladí potom ten exteriér, ako keby ten okolie tej budovy. Lebo tieto dve veci, to chladenie budovy vo vnútri, ktoré začína tienením, dosť súvisí aj s teplotou prostredia v okolí toho objektu. Áno, lebo čím bude mať v okolí objektu teplejšie, tým logicky bude mať teplejšie vo vnútri. Čiže ja keď teda použijem slovo chladenie a zelená strecha, myslím chladenie toho exteriéru. Áno?
toho okolia tej budovy. A teraz je otázka, že vy keď ste robili tento vedecký projekt, skôr ste teda riešili, že ako to chladí ten interiér, alebo ako to zohrí, alebo ako to chladí ten priestor nad tou strechou? Tak samozrejme ono dochádza aj k tomu efektu alebo k tomu účinku na ten interiér, hej? Len ako väčšinou, keď si človek otvorí nejaký článok na internete, tak sa dočíta teda, že zabraňujú letnému prehrievaniu tejto strechy. Hej? Takže do určitej miery áno, má to vplyv na ten interiér, ale ako je to možno okolo 8 až 12%. Hej? By človek ušetril v podstate na energii na chladenie. Na chladenie. Vďaka tej streche. Závisí to potom samozrejme od toho, že akú má úroveň tej tepelnej izolácie v rámci tej strechy. Jasne. Čiže áno, je tam tento benefit. Čo sa týka toho vonkajšku, tak tam sa priznám, že nenamerali sme nejaký takýto rozdiel. A je to z toho dôvodu, že máme tam, je tam strašne veľa premenných. My keď si zoberieme, že máme tú strechu a na tú strechu samozrejme prúdi vietor. Hej? Čiže my síce nad tými našimi vzorkami meriame teplotu, aj nad normálnou nechránenou povlakovou krytinou meriame teplotu, ale nenamerali sme tam nejaký rozdiel. Lebo jednak tie vzorky sú na takýto experiment sú menšie, takže a to prúdenie toho vzduchu proste, ak tam samozrejme dochádza tam k tomu efektu chladiacemu, ale nevieme ho presne kvantifikovať kvôli tomu. Hej? Keby sme sa bavili o fasáde, tam je to iné. Tam samozrejme tam sme namerali nejaký efekt pre tou vegetačnou fasádou, ale takisto. Hej? Čiže... Prečo je vegetačná fasáda ľahšie zmerať ten efekt ako strecha? Lebo okolo fasády nám neprúdi. Keď máme záveternú fasádu napríklad, tak tam nám to sa tak neprejavuje to prúdenie okolo. Hej? Zatiaľ v tej nadstrešnej oblasti tam v podstate to prúdenie máme stále. Čiže z tohto dôvodu by som povedal, že je to takto. Ale samozrejme, pokiaľ sa bavíme, dneska teda kopec pracovísk sa venuje takýmto simulačným modelom na rôznej úrovni, či už celé štvrte urbánne, hej, alebo jednotlivé budovy. A samozrejme ten efekt tam je toho chladenia. Lebo či už... Aj keď pri strechách tie simulácie nie sú také bežné, ale často sa dneska robia simulácie rôznych štvrtí, že napríklad, že ide polievacie auto, zavlaží asfalt, hej, raz do dňa, alebo dvakrát do dňa a skúma sa, že aký to má vplyv. Čiže samozrejme takýto istý efekt sa prejaví aj pri tých strechách. Alebo vedia, koľko litrov vody tam vyliali? Áno. Na akú plochu? A vedia teda, koľko sa za aký čas odparilo, čiže jasne, čiže to je to isté, ako keby vlastne prišla z tej strechy alebo z tej zelene. Áno, tak. No a samozrejme pri tých strechách v minulosti sa teda používala nejaká závlaha týchto striech, hlavne pre tie intenzívne alebo pre trávniky. Keď má niekto trávnik, tak samozrejme si ho potrebuje polievať, lebo ten dlho nevydrží bez vody. A teda už sa začína osadzovať táto kvapková závlaha aj do extenzívnych striech. Práve preto, nielen preto, aby sa preklenuli tie obdobia sucha, čo sa u nás začínajú vyskytovať, ale preto, aby sme mali nejaký konštantný odpar z tej strechy. Takže okrem toho, že máme jeden výskum na našej samotnej streche na fakulte, tak máme takýto výskum aj na streche haly v Dubnici nad Váhom, kde je normálne asi na tretine priemyselnej haly je realizovaná vegetačná strecha extenzívna a tam je zabudovaná kvapková závlaha, ktorú teda bežne v lete býva pustená. A vždy ráno asi približne na 15 minút sa teda táto strecha zavlaží a je to nastavené približne na tých 5 litrov na meter štvorcový denne. Takže tam realizujeme takisto meranie. To som sa chcel akurát spýtať, lebo
Ja som aspoň to tak vnímal, že historicky vlastne tieto extenzívne strechy boli práve ako keby ich hlavný marketingový ťahák, by som povedal, je to, že vlastne vydržia, netreba ich zalievať, že netreba tam dávať tú závlahu a teraz sa ušetrí, hej. A ako ja osobne dlhodobo vnímam, že asi to tak celkom nie. Chcel som sa presne na toto spýtať a ty už si teda vlastne to aj povedal, že keď má teda schopnosť zadržať 20 až 40 litrov po daždi na meter štvorcový, vieme, že odpar je na úrovni 5 litrov, hej, čo sa teda deje na ten 5., 6., 7., 8. deň, keď vlastne klimatická zmena hovorí, alebo jej výsledkom bude to, že bude ako padať väčšie dažde, menej často, áno. To znamená, naťahujeme to obdobie bez dažďov, už to nebude tak, jak keď som bol decko, tak v podstate letná búrka bola každodenný jav, hej, to sa v zásade už nedeje. To znamená, že či by teda nebolo treba zavlažovať kvapkočkovo aj tie extenzívne, ty si vlastne raz podal, že asi jednoznačne, áno, že aj tú extenzívnu. A to si povedal tam vlastne, to by som vyzdvihol, že to si povedal, že nejde ani tak o tie rastliny, že tebe asi aj to dali, áno, lebo sú to nejaké rastliny, predpokladám, ktorí sú lokálne, alebo pôvodne z nejaké púšte, áno, a preto sú na to aj prispôsobené, že vlastne zatvárajú cez deň tie pory, aby sa vlastne nevyparovali, ale dôležité je to, aby sa z tej plochy ako takej, aby k tomu odparu dennému tých 5 litrov na meter štvorcový dochádzal, lebo to je práve ten moment, ktorý spôsobuje to chladenie priestoru. Odoberaním podcastu Adaptuj.sk pomáhate budovať komunitu klimaticky zodpovedných architektov, projektantov a tvorcov životného prostredia. Záujem odborníkov o tému adaptácie je pre úspech transformácie k zelenej budúcnosti zásadný. Avšak v šírení obsahu nedokážeme konkurovať 10-sekundovým videám s mačkami, nemehlami pri práci a falošnou filantropiou. Preto len aktívna spolupráca a záujem odborníkov pomôže vybudovať klimaticky odolné Slovensko. Pridajte sa k nám a buďte dôležitou súčasťou nevyhnutnej zmeny v navrhovaní budov a miest pripravených na klimatickú zmenu. Je to tak, že dneska, keď navrhujeme nejaký, či už rodinný dom alebo nejakú väčšiu budovu, tak samozrejme je problém s odvodnením dažďovej kanalizácie. Hej? Čiže už každý by mal mať na pozemku nejaký vsak, ale v podstate realizovať tam ten vsak je tak pomerne zbytočné, takže určite každý by si mal tam zabudovať nejakú retenčnú nádrž, niekoľko kubíkovú. A potom vlastne tú vodu z tej retenčnej nádrže môžeme využívať na to polievanie tej strechy. Lebo keď sa asi pred nejakými 6-7 rokmi začali u nás zase, alebo nie zase, ale u nás v podstate nastal taký boom týchto vegetačných striech, tak sa prišlo s tým, že dajte tam vegetačnú strechu, je to bezúdržbové, nemusíš s tým nič robiť a tak, takže vznikol u nás taký, ako sme mali takéto rozdelenie striech na strechy, čo tečú a čo budú tiecť, tak čo vyschli a vyschnú, hej? Tak prišlo také, že chcem lacnú a bezúdržbovú vegetačnú strechu. Hej? Takže je to v podstate oxymoron. Taká strecha neexistuje. Si vždy spomeniem na bezúdržbovú plochú strechu, na ktorej som raz bol. A vyšiel som na ňu a zistil som, že asi oni boli v podstate takí trendsetteri, lebo oni už mali vtedy tú modrú strechu, lebo na streche stálo asi 12 cm vody. A zistilo sa, že vpust je obchatá s dochnutým holubom. Takže samozrejme, že strecha... Holub bol trendsetter, áno, doniesol správu o budúcnosti. Tak, čiže musíme, tým strechám chýba údržba. Hej? A keď máme vegetačnú strechu, tak tá údržba tam samozrejme musí byť. Jednak treba chodiť kontrolovať, či tam nenastáva nejaký defekt, či mi tie rastliny nerastú niekde, kde by nemali, že či niekde mi nepoškodzujú oplechovanie, či už atiky alebo pristenie. Mali by sme kontrolovať, či nie je vpust zapchatá, lebo samozrejme je tam to zaťaženie na tú strechu, keď je na nej nejaká vegetácia, chodia tam vtáky
Ja sám som bol zo začiatku nie že nahnevaný, ale ma to teda prekvapilo, keď som stretol nejaké holuby na tej streche, ako mi tam vytrhávali z nej rastliny, lebo asi tam videli nejakého červiaka pod tým, takže mi tam normálne zobákom mi tam vytrhoval tie pekné rastlinky. Takže samozrejme, treba tam chodiť, treba hnojiť tú strechu. Čiže minimálne na jar by sa mala pohnojiť, sú na to špeciálne hnojivá, pomalo rozpustné, také granule. Čiže minimálne a na jeseň by sa mala. Ono potom aj na tých rastlinách to vidieť, že keď sa nejaká vzorka, keď sme mali, pohnojili sme ju, tak potom bola krajšia. Niektomu sa možno páči, že keď tie rastliny sú také červenšie, ale to je práve vtedy, keď oni majú nedostatok tých živín, tak niektoré chytia takú farbu. No a ešte poslednú vec vlastne, oni samozrejme áno, tie rastliny dokážu prežiť aj bez tej vody, ale tá strecha potom samozrejme vyzerá tak smutne. Čiže ak niekto chce mať akože peknú tú strechu, tak ona tú závlahu potrebuje. Ešte jeden dôvod je, okrem teda tej estetiky, že či vyzerá pekne alebo nie, to sme to vlastne s Tomášom Krchnákom, čo je z Asociácie pasívnej požiarnej ochrany. Tí požiarníci, ako veľmi im záleží na tom, aby tá strecha bola zelená, nie uschnutá, pretože ona sa vlastne mení zo situácie, že v zásade nepredstavuje požiarne riziko, zrazu sa mení na situáciu, keď vyschne, že predstavuje obrovské požiarne riziko. Takže už len z tohto dôvodu ho jednoznačne treba zavlažovať. Vy ste vo svojom výskume ako keby nech zohľadňovali alebo hľadali teda, že kde je tá hranica toho vyschnutia, že kde už tá strecha začína byť požiarne riziko? Nie, toto sme ešte neskúmali, ale napríklad vidíme to na tých jednotlivých vzorkách tých výrobcov, že niektoré máme, že na jar... Výrobcov čoho? Tých jednotlivých vegetačných striech. Čiže každý výrobca má každý výrobca má tú systémovú skladbu trochu upravenú, takže... A vidíme to potom na tom, že niekto má napríklad niekedy v apríli, keď dajme tomu končí zima, začína jar, začínajú tie rastliny sa rozvíjať po zime, tak vidíme, že ako krásne začínajú napredovať, narastú na nejaký možno až k 10 cm. Ale keď potom nepríde vlaha, tak v podstate tie rastliny potom uvednú, hej, a zase sa vrátia do toho svojho maličkého zrastu. A iné zase napríklad sú celý rok také. Ale napríklad, keď sme vlastne v 2020 realizovali tú jednu z tých prvých skladieb, tak sme mali vlastne dodanú tú systémovú skladbu. No a teraz vlastne máme rok 2026 už, tak medzi tým vlastne ten výrobca modifikoval tú svoju skladbu, lebo zistil, že tak, ako ju predával z počiatku, takže že celkom dobre nefunguje u nás. Hej, takže vlastne obmenil tú skladbu, aby lepšie existovala u nás. Tu by som sa trochu ako keby zastal výrobcov v jednej veci, že tie skladby, ktoré podľa mňa oni vymýšľajú, tak poprvé môžu vymýšľať pre iné regióny, áno, severnejšie, to je poprvé, a hlavne mohli tú skladbu vyvíjať v čase minulom, teda nemohli, určite vyvíjali v čase minulom. A zase je diametrálny rozdiel, čo bolo povedzme pred 10 rokmi na severe Nemecka, je i úplne diametrálna iná situácia teraz, ja neviem, na Slovensku, v Komárne, a úplne iná situácia bude o 10 rokov v tom istom Komárne, dajme tomu, áno, že tie skladby, ktoré fungovali vtedy, inde, nemôžu fungovať dnes a tu, alebo v budúcnosti a tu. Chcel by som sa spýtať jednu vec, že z týchto skladbách boli také, niektoré z tých skladieb vlastne absolútne postradali akýkoľvek substrát, že to bolo založené na nejakej prefa vyrobenej doske, ktorá mala vlastne všetky tie vlastnosti, ktoré mala mať v nejakej štandardnej hrúbke, netreba nič vysýpať, treba to tam len položiť. Vy, čo ste merali, tieto veci fungujú, alebo už sa od toho upúšťa, že treba naozaj ísť do toho substrátu? Je to tak, že máme také skladby, kde máme v podstate ako náhrada substrátu je použitá minerálna vlna.
na ktorej rozprestretá iba tá rohož s predpestovanými rastlinami. Takže máme aj také skladby, ktoré sú komplet bez klasického substrátu, ktorý by sa tam rozhrnul. Ale ešte žiadna z tých skladieb nám akože nezdochla. Čiže... Ale pretože polievate? Nie. My v podstate tie vzorky, čo máme na fakulte, tak tie sme polievali iba akože umelo sem tam kvôli nejakému meraniu. Hej, že sme napríklad skúšali, koľko je skutočná retencia, koľko musíme tú vzorku polievať, aby začala s nej vytekať voda, že koľko je tam ten posun, že koľko ona zadrží tej vody. Čiže, ale na fakulte nemáme kvapkovú závlahu, čiže sú tam vzorky, ktoré žijú iba teda z toho, čo na ne naprší. Dobre, čiže jedna vec je samozrejme ten použitý materiál a druhá vec je jeho hrúbka, jeho vrstva, že lebo logicky, čím tam doska bude tenšia, tým vlastne má menšiu to nejakú akumulačnú schopnosť alebo slúži tým rastlinám. O akej sa bavíme, že aká by minimálne tá vrstva, či už teda toho substrátu, alebo tej dosky, vyber si, o čom budeš hovoriť, alebo ideálne o obidvoch, že o jakých minimálnych vrstvách sa bavíme aj pri tej, zostávame stále pri tej extenzívnej, áno? Tak my vlastne na tých vzorkách meriame dve veci. Jednak meriame teploty, čiže aký máme prínos z toho, že máme na tej streche spravenú tú vegetačnú strechu. A druhá vec je, že meriame tú vodu. Čo sa týka merania tej teploty, tak tam pomerne tie všetky vzorky, ktoré máme, tak majú podobné výsledky. Že ten pokles tej teploty je pomerne rovnaký, ale čo sa týka tej vody, tam sú veľké rozdiely. Ale nie je to ani tak spôsobené použitím toho substrátu, ale je to použité v podstate tou retenčnou doskou, ktorou tá skladba obsahuje. Čiže niektorí výrobcovia používajú iba štrukturovanú rohož, ktorá vlastne slúži ako drenážna vrstva a nezachytí žiadnu vodu. Čiže tí sú na tom výrazne horšie ako tí výrobcovia, ktorí používajú tú špeciálnu nopovú fóliu, ktorá má aj drenážnu funkciu, ale zároveň má aj hydroakumulačnú funkciu. Lebo tá nopová fólia v podstate má tie svoje nopy, ktoré zadržia vždy kvázi to isté množstvo vody. Nedegradujú v čase, ako napríklad tá minerálna vlna, ktorú samozrejme niektorí dávajú, tak ona nemá tie isté vlastnosti po roku, po 2, po 10. Hej? Čiže, ale pokiaľ tam je zabudovaná tá nopová fólia, tak ona pri týchto extenzívnych strechách má približne okolo 9 litrov na meter štvorcový. Zadrží ona sama. Nopu sa bavíme? Máme dve, jeden nemenovaný výrobca, myslím, že má 9 mm výšku a druhý má okolo 15-16. 9 mm? Hej. Čiže to je taká menšia, hej? Áno. A druhú hovoril 16? Druhá má tak, myslím, okolo, nie som si teraz istý, ale myslím, že má okolo 15 alebo 16 mm. A to, to je dosť, akože to stačí, lebo ja keď počujem nopová fólia, teda táto akumulačná fólia pre zelenú strechu, tak ja furt si predstavujem 5, 6, 8, 9 cm, nie 9 mm. Nie, to... Okay. Samozrejme, každý to má trošku upravené, ale v zásade je tam nejaká priama úmera. Čím máme vyššie rastliny, tým potrebujeme mať väčšiu tú retenčnú schopnosť. Logicky. Takže ale my v podstate pri tých extenzívnych strechách máme celkovú hrúbku toho súvrstvia, ktorá sa vybuduje na hotovej streche. Máme od nejakých 8 po 15 cm približne. Celú tú skladbu. Jasne. Jednu dobu sa zaviedlo, ja sa priznám teraz, že neviem, kto presne to pravidlo ako zaviedol, ale že tí výrobcovia sú združení v tých vegetačných striech sú teda v nejakom združení a myslím, že oni si tam v stanovách dali, že tam musí byť nejaké minimálne množstvo toho substrátu. Takže jednak je to, že preto ako keby podľa mňa tam pridali ten substrát, ale na druhú stranu, aby neprekročili zase nejakú tú hmotnosť na meter štvorcový, ktorú sa snažia zase držať čo najmenšiu, kvôli statike, tak vypustili odtiaľ tú nopovku, lebo to máme tých 10 litrov, máme 10 kg na meter štvorcový a miesto toho tam dali tú štruktúrálnu rohož. Takže pridali substrát, ale odobrali zase toto. Takže
nie som predajca, nie som marketér, ale z hľadiska toho nemáme tú novú skladbu na meranie. A takže neviem povedať, že ako to ovplyvnilo výsledky, ale z môjho pohľadu, alebo keby som mal teda odporučiť, tak by som odporučil, že vybrať si tú skladbu, kde tá nopová fólia je, lebo vždy mám nejakú, minimálne viem, že mi to zadrží tých 10 litrov a ak sa bavíme o nejakom posune toho odtoku, o tom posune pri tých prívalových dažďoch, čo bývajú, tak je to výborná vec. Z toho ale čo hovorí, že aj výrobcovia teraz hľadajú tie skladby, robia nejaké systémové skladby, však aby mohli byť nejaké certifikované, aby mohli garantovať nejakú, napríklad aj kvôli statikovi tú hmotnosť a koľko má v tom nasýtenom stave uvažovať do výpočtu, tak toto je asi taký segment, kde aj tí výrobcovia vlastne ako keby stále ešte skúmajú, hľadajú to. Ja mám tak, že ako keď poviem, že tehlu, tak tá tehla už je tu dlho, už presne vedia, jak má tá tehla vyzerať, aké má mať rozmery, aké má mať vlastnosti a v zásade akékoľvek úpravy na nej sú už len nejaké také kozmetické úpravy, áno. Ale vyzerá to, že tento segment je ako keby ešte že stále vo vývoji, že ako keby stále sa hľadajú jednak aj iné materiálové riešenia, ale aj teda aj tie súvrstvia, hej, že hľadá sa ten kompromis medzi vlastne, že ako dlho to vydrží, pekné a vlastne živé, hej, v kombinácii s tým teda, že koľko to bude vážiť kvôli statikovi a samozrejme, že aká bude tá cena. Áno, lebo... No, je to tak, áno. Ten vývoj samozrejme prebieha stále, lebo teda nejaké vegetačné strechy nie sú novinka, hej, už sme mali 7 divov sveta, mali sme vysuté záhrady, čo boli v podstate čo bola vegetačná strecha. Len alebo vegetačné strechy, čo majú v severských krajinách, hej, Škandinávii, len tam sa im pasú na tom ovce, čiže to sa nedá porovnávať s týmito systémovými extenzívnymi strechami, ktoré sa robia u nás. To je úplne iná skladba, Čiže áno, snažíme sa, v podstate keď som s tým začínal, tak raz jeden z tých predajcov povedal, že teda náklady na vybudovanie tej vegetačnej strechy sú okolo 50 eur na meter štvorcový. Teraz samozrejme to už bude viacej, ale bola to pomerne malá suma, hej? Lebo tá skladba tej strechy je naozaj jednoduchá, ale stále áno, je tam, stále sa vymýšľa niečo nové, ako to zoptimalizovať pri tej minimálnej hmotnosti, minimálnej hrúbke, aby sa to nepremietlo do nejakých zvýšených nákladov na nejakú statiku a ďalšie veci. Ja si myslím, že v takom ideálnom nejakom stave, keby napríklad či tá statika alebo tá investícia nebolo úplne, že to najkľúčovejšie pravidlo, podľa ktorého sa ide, že sa môže stiahnuť, takže intenzívne zelené streky ako keby majú väčší potenciál ako tie extenzívne. Ty si sa prečo rozhodol, lebo si povedal, že testujete tie extenzívne prioritne, to je to, čomu sa teraz venujete, že prečo ste sa rozhodli testovať tie extenzívne prioritne a nie tie intenzívne? Tak jednak je to tým, čo sme mali k dispozícii, alebo my sme vlastne tie vzorky realizovali na existujúcej streche, čiže samozrejme nemohli sme tam spraviť si kvetináž s metrovým substrátom. Mohli sme to vyskúšať. Jak by to dopadlo? Mohli sme vyskúšať, že koľko sú predimenzované rôznymi bezpečnostnými súčiniteľmi konštrukcie, ale ten prirodzený ako keby vývoj momentálne je hlavne pri tých extenzívnych strechách a aj ten potenciál na ich rozšírenie je najväčší, hej, lebo je rozdiel, či má nejaký človek na rodinný dom dať akože 100 eur naviac na meter štvorcový alebo 1000 eur. Takže a tie intenzívne strechy, oni sú viac menej taká, nepovedal by som, že celkom okrajová, ale aj keď ich niekde máme, tak oni sú v podstate realizované skôr na nejakej časti iba. Že v rámci nejakého prirodzeného členenia tej strechy, keď je tam nejaká pochôzna časť, mám tam nejaký chodníček, tak vedľa mám nejaký obrubníček, kde mám nejaký väčší substrát, mám tam nejaké kríčky, ale zase zvyšok tej strechy mám napríklad iba trávnik. Zase aj ten trávnik je pomerne náročný, to možno veľa ľudí si neuvedomuje, ale zatiaľ čo tieto rozchodníky, sukulenty
oni si vystačia fakt s minimálnym tým substrátom, pár centimetrov, tak trávnik potrebuje 20-30 cm naozajstného substrátu a plus ho musíme kosiť, hej, čiže tam to už vôbec není bezúdržbová vegetačná strecha. A mňa teraz napadlo ešte jeden dôvod, že z hľadiska ako keby tej zaujímavosti toho výskumu, vlastne tá intenzívna strecha, poviem to aj zjednodušene, že tam, že či už tam dám 30 alebo 40, že tie rozdiely podľa toho, ako sa urobí, už vlastne není taká náchylná na to, že sa jej niečo stane. Áno, sama o sebe už len z toho, že koľko má vrstvy substrátu, že aké rastliny sú tam, ráta sa s tým, že sa bude zavlažovať, že vlastne tam už toho priestoru na omyl, už len vďaka výške tých vrstiev už nie je taký veľký. Hej? Kdežto pri tých extenzívnych strechách je asi ten priestor na omyl väčší a teda to logicky treba asi viacej skúmať, aby sa zistilo, že čo funguje a čo nefunguje. Či? No, pri tých intenzívnych tam už samozrejme ten návrh nerobí akože normálny projektant, či už architekt alebo pozemák, lebo tam už do toho vstupujú botanici, ktorí presne podľa toho, aký druh rastlín, aký krík tam idem dať, tak už oni do toho vravia. Krajní architekti to už vlastne riešia. No tí riešia nejaké členenie toho, ale potom ako vyslovene takí záhradkári, tí už to majú na starosti. Zatiaľ, čo tieto systémové skladby, tie sú pomerne jednoduché, ale zase je dôležité povedať, že samozrejme my sme dostali teda nejaké vzorky, zrealizovali sme to a napríklad jeden ten predpestovaný koberec nám doniesli v rámci toho, že pri Žiline sa išli realizovať nejaký dom, tak samozrejme doniesli nám nejaký kus toho koberca, koľko sme potrebovali. A potom viem, že asi o 2 mesiace mi volali z tej firmy, že či sa nám ten koberec uchytil, lebo na ten dom, kde ho oni realizovali, takže teraz sa majiteľ sťažuje, že mu to tam vykapalo a že akože to reklamuje. No tak, ale samozrejme, čiže to je dôležitá vec, že keď sa tá strecha zrealizuje, tak je nutné ju polievať. Bez ohľadu na to, či je tam závlaha, není závlaha. Minimálne 6 týždňov sa odporúča polievať tú strechu každý deň, lebo tie rastliny z toho koberca sa musia prekoreniť do toho substrátu, aby to fungovalo. Takže nám to našťastie, my sme našťastie postup dodržali, ale ten dotyčný na tom dome nie. Takže treba si uvedomiť, že či už extenzívna alebo intenzívna, je to živé. Takže je tam tá neurčitosť toho, že môže sa stať, že tam sa spraví tá chyba alebo nespraví. Není to blbúzdorné. Ani jedna, ani druhá. To je dôležité, čo si povedal, že je to živé. Áno, a z toho základného predpokladu treba vychádzať a k tomu sa potom následne tak chovať. Na chvíľku by som sa vrátil k tej modrej, že sme sa bavili o tých farbách, by som sa vrátil teda k tej modro-zelenej streche. Áno, že tá logika veci je nasledovná, že mám teda, vegetačnej streche, mám teda vegetačnú strechu, pod ktorou mám nejaký priestor, aby vzniklo možnosť uloženia väčšieho množstva vody, ako je takou nejakou štandardnou nopovou fóliou, nebodaj, aby sa dalo ešte vlastne s tou vodou aj narábať, manipulovať, že keď ho vypustím, keď sa blíži dážď, tak si odpustím a tak. Toto je podľa teba niečo, čo by sa mohlo uchytiť, lebo keď sa bavíme o vodozádržných opatreniach, áno, vychádzajúc z predpokladu, že samozrejme tá budova už je na to aj zo statického hľadiska navrhnutá, hej, s tým začneme s touto úvahou, tak, že keď ho mám niekde zabudovávať, že mi príde docela také ako prirodzené, že ako niekde kopať dole veľkú jamu a dávať tam nejakú nádobu, že vlastne tá celá strecha by v podstate mohla plniť funkciu nejakej nádrže. Je toto niečo, čo podľa teba dáva zmysel? Je to niečo, čomu by sa v podstate aj tí v podstate výrobcovia týchto technológií mali venovať, alebo to skôr vidíš akože prílišnú komplikáciu? Vzhľadom na to, čo sme sa bavili, že, jak si povedal, že sú 2 typy striech, že tieto, čo tečú a budú tiec. No, tak máme taká prirodzená vec je, že my chceme čo najrýchlejšie tú vodu odviesť z tej strechy. Hej? Čiže toto vlastne ide proti tomu, ale už keď som študoval dakedy, tak keď sme sa bavili o plochých strechách, tak sme mali ako príklad, že ochranná vrstva povlakovej krytiny na plochej streche môže byť voda. Áno. Hej?
Len zase k tomu bolo povedané aj B, že žijeme na Slovensku, kde v zime máme mráz, takže že akú ochrannú vrstvu by sme mali na takejto streche v zime. Keďže by sme tú vodu museli vypustiť. Takže skončilo to vtedy nejakým takýmto spôsobom, že teda je možnosť používať vodu ako ochrannú vrstvu, ale na slovenské pomery sa to neodporúča. Lebo jednak v zime teda by sme tú strechu nemali kotvenú, ak by sme teda brali, že tá voda mi to priťažuje. Takže a čo v tej zime? Takže, a potom je tu tá druhá vec, ktorú vravím, že čo som sa rozprával s výrobcami, tak oni sami mi povedali, že lebo keď máme čistú strechu a vidíme, že nie je dobre vyspádovaná, tak vytvárajú sa na nej kaluže. No a sami potom teda tí ľudia, ktorí zvyčajne to vidíme na nejakých, keď sme na nejakých vyšších podlažiach a vidíme z okna vidíme nejakú nižšiu budovu pod nami, tak vidíme, ako tá strecha, ako vyzerá tá povlaková krytina, že kde bola mláka, ktorá sa postupne za týždeň odparila, že ako tá fólia vyzerá. Čiže naozaj tá voda, ktorá by tam bola, nie je čistá, obsahuje v závislosti od toho, teda, kde sme, či sme niekde pri nejakom priemysle a tak ďalej, kyslé dažde a tak ďalej. Čiže nemyslím si, že toto je úplne optimálne. Čiže z hľadiska tohto tá vegetačná strecha mi príde ako lepšie riešenie. Pretože... Prepáč, že ti do toho skočím, lebo ja som nerozprával o tom, že o modrej streche, to znamená, že použijem tú vaňu, ako keby tak, že na to, že vlastne budem chrániť tou vodou. Ja som sa rozprával o tom systéme, že vlastne mám pod tou zelenou strechou sú teraz také systémy, že máš tam ešte vytvorený vlastne priestor aj na tú akumuláciu tej vody, ale iným spôsobom ako nopovkou. To znamená, že v zásade je to ako keby, že zelená strecha je položená na nejakom systéme, kde pod tým je naozaj seriózny priestor, vymyslím 20-30 cm priestoru na niečo, ktorý sa môže naplňať vodou a vypúšťať podľa potreby, podľa toho v podstate vyslovene až také až svojím spôsobom až taká riadená protipovodňová ochrana. By som povedal, že keď vidím, že počasie hovorí, že bude teraz nejaký prívalový dážď, tak si to vlastne vypustím ako nejakú dobu predtým, aby som zase vytvoril priestor tomu novému. Čiže nemyslel som tak, že bude voda vyslovene že ho uvidím z toho vyššieho podlažia, ale že bude vlastne tá vrstva schovaná pod tou vegetačnou strechou. Toto teraz vyslovene a nemyslím tak z nejakého toho úplne technického hľadiska, ale skôr z takého filozofického, že či to náhodou nie je cesta. Lebo teraz sme v podstate, čo sa týka technológií, modrozelenej infraštruktúry, adaptačných opatrení, teraz sme vlastne my v období, kedy ako keby tieto veci sa ešte len stále hľadajú, že čo budú vlastne tie správne cesty a pre ktoré prípady čo použiť. Takže či toto je jedna ako keby z tých ciest, kade by sa to narábanie s tým priestorom tej strechy malo uberať. To znamená, že zadržať na nej tú vodu ako keby v čo najväčšom objeme, čo sa podarí čo najdlhšiu dobu. Priznám sa, že ešte som sa nestretol v praxi s takouto kombináciou a myslím si, že ako projektant sa zamýšľam nad tým, že by to bolo veľmi ťažko realizovať a udržiavať. Lebo vznikla by nám tam nejaká stojatá voda a s tým máme samozrejme problémy s tou stojatou vodou. Ja by som skôr upriamil pozornosť možno, že ešte okrem teda extenzívnych, intenzívnych strech máme strechy, kde máme vytvorenú mokrať. Čiže keď by sme chceli zadržať väčšie množstvo vody alebo mať nejakú vrstvu vody, vyslovene nie iba akože čistú vodu, alebo teda dažďovú vodu, ale mali by sme tam teda aj rastliny, ktoré prirodzene rastú v takomto prostredí. A keď sa tam dajú správne rastliny, tak nemáme tam problém ani s nejakými komármi a s takýmto hmyzom, ktoré práve by v tej stojatej vode sa mohli vyskytovať. Čiže z tejto oblasti teda my nemáme mokrať, ale v Košiciach na Technickej univerzite docent Vertal má mokraďovú strechu a takisto aj v Brne majú mokraďovú strechu. Na VUT? Či kde? Áno. Prejdeme od strechy. Ty si robil na projekte, že možnosti retencie dažďovej vody v konštrukciách obalového plášťa za účelom zlepšenia mikroklímy, a to teda obalový plášť je nielen strecha, ale aj fasáda. A tu by som sa spýtal, že dve veci, že poprvé, že akože tak, že stojí to za to, že keď si zoberiem, že
koľko vody padne na tú plochu dole, áno, a keď zoberiem, že teda dobre je hnaná pod nejakým vetrom, hej, v nejakým uhlom, že o jakom množstve sa my vlastne vôbec bavíme a že teda, že keď už by sa mala akože zachytávať a mala byť sa tá retencia odohrať na tej fasáde, takže či sa má akože odohrávať na tej fasáde, poviem, že aby na tej fasáde aj zostala, v štýle, že už je tá fasáda, dajme tomu zelená a proste bude to fungovať presne tak, ako na tej streche, alebo je cieľom toho zachytávania, ako keby z tej fasády to niekde zviesť, tam to uskladniť, uložiť a zase vrátiť, povedzme, na tú zelenú strechu. Hej? Že čo je, že ako vlastne prebieha zachytávanie vody na fasáde? No, tak keď nevieme ešte teraz, alebo teda už teraz kvantifikovať nejaké veci na streche, lebo tam máme veľké neistoty, tak pri tej fasáde je to ešte horšie. Pretože ja originál som robil, teda svoje doktorantské štúdium som mal meranie vetrohnaného dažďa v podstate na fasádu. Takže áno, to je ďaleko viac premenných ako ten dážď, čo padá z vrchu, že pozriem SHMU a viem, koľko na meter štvorcový, ale do tej strany neviem, ako by sa to meralo. No, čiže zatiaľ, čo tá extenzívna strecha si vystačí s tým, čo na ňu naprší, dajme tomu, tak fasáda si nevystačí s tým, čo na ňu naprší. Hej? Aj keby sme robili nejaký druh vegetačnej fasády na veternej strane, kde nám to prší, tak ona si nevystačí z toho. Čiže tam musíme mať určite tú závlahu. Ale potom záleží, že aký druh tej vegetačnej alebo ozelenenej fasády máme, lebo sú viacero druhov. Sú tie, ktoré majú, že máme zasadený nejaký brečtan popínavý priamo v zemi pri fasáde a on sa šplhá po nejakom pletíve. Alebo môžeme mať nejaký systém závesných kvetináčov. Sú rôzne teda patentované spôsoby. My, čo sme začali skúmať, bola práve taká zvláštnosť, že my sme používali také špeciálne dosky, ktoré sú vyrobené z recyklátu, z automobilového priemyslu. A tá doska má takú špecifickú vlastnosť, že tie rozchodníky dokázali sa zakoreniť priamo do tej dosky. Čiže ona v podstate tie rastliny asi 2 roky sa predpestovali na tých doskách, normálne vo vodorovnej polohe a potom sa mohla tá doska zdvihnúť a zavesiť sa na fasádu. Čiže my sme mali takúto fasádu, kde vlastne priamo z tej dosky nám rástli rastliny a zároveň tá doska umožňovala nejakú retenciu vody. Čiže mali sme tam kvapkovú závlahu, a teda máme variant s kvapkovou závlahou a potom máme taký, že v podstate máme urobený taký cirkulačný systém, že z vrchu lejeme vodu do tej fasády a ona preteká cez tie dosky a dole nám vyteká do nádrže a zase ide dokola. A ona sa stále drží v tých doskách, áno? Že ona vlastne plynule gravitačne Ona gravitačne preteká cez tie dosky. No a dosiahli sme pomerne dobré výsledky s takýmto systémom, len zase je rozdiel, keď človek robí na tom výskum, že sa s tým zabáva. A je rozdiel, keď by si to človek mal mať na nejakej fasáde 100 m štvorcových, 200 m štvorcových. Čiže zase tá údržba je tam iná. Musí byť na to človek, ktorý určite by sa tomu venoval, hej, že či to funguje, či sa to zavlažuje a tak ďalej. Čiže tu sa v takomto spôsobe, že tá voda tam cirkuluje, je to na forme predsadenej fasády. Čiže tam sme dosiahli veľký chladivý účinok. Že zatiaľ, čo nejaká bežná fasáda, keď na ňu svieti slnko, máme 60 stupňov, tak tu v tej vzduchovej medzere za tými doskami sme v podstate mali menšiu teplotu, ako bola teplota vonkajšieho vzduchu. Dobre, a to si zase teraz povedal, že ten chladivý účinok smerom k tomu interiéru, áno? A ja by som sa zase vrátil akože ešte raz do toho exteriéru, že keď si teraz predstavím takú štandardnú ulicu, áno? Že vlastne slnko rozpáli stenu, stena rozpáli, samozrejme rozpáli ešte aj chodník, aj cestu a vlastne celý ten priestor je vlastne rozpálený od toho slnka. Samozrejme tie upratovanie, ak by som tak povedal, že upratovanie ulic smerom k modrozelenej infraštruktúry, to je jedna vec, áno, že to treba podeliť, že menej toho asfaltu, menej toho betónu, viac tých vodopriepustných plôch, hej.
A teraz je to, teda to B, je tá ulica, vlastne tie domy a tie ich fasády, ktoré vlastne zase prispievajú k tomu oteplovaniu. Tak podľa teba, ja si tak myslím, že hlavne v takom nejakom, povedzme na úrovni toho parteru, hej, že v nejakom takom, aspoň do takých nejakých metrov, ktoré vlastne majú nejaký vplyv na teplotu toho prostredia, v ktorom sa pohybuje ten chodec, hej, že je tieto zelené vegetačné fasády sú budúcnosť? Teda povedzme v tom parteru. Takto, na 25. poschodí asi už technicky možno nemožné, ale prakticky akože asi zbytočné. Áno, ale teraz na úrovni toho parteru je to niečo, čo by tí architekti naozaj sa mali nad tým zamýšľať, že kvôli ochladzovaniu toho urbanizovaného priestoru fakt ich robiť zelené z toho titulu, teda samozrejme, aby tam dochádzalo k tej vaporizácii, áno, aby to odparovanie chladilo ten urbanizovaný priestor. Určite. V tomto meritku práve v tej úrovni tých chodcov to má zmysel. Samozrejme, keď je to tak, áno, človek ide po meste, po ulici a ono cez deň to ani tak človek nevníma, ale napríklad večer to vníma. Hej? Že keď ide okolo nejakej budovy, že ako sála na ňo spätne to teplo, ktoré sa tam naakumulovalo cez deň. Áno, vzduch už sa ochladil medzi časom a teraz vlastne vyslovene cítim ten rozdiel. Hej? Áno, čiže cez deň to není až také ale večer hlavne. Takže áno, samozrejme je tam rozdiel. Je rozdiel, či tú fasádu som cez deň nahrial na 60 stupňov a neskôr spätne sála to teplo, alebo tam mám proste vegetačnú fasádu, ktorá sa nedostane na plus 30 stupňov, hej, lebo je tam tá vlhkosť, je tam ten tieň od tých rastlín a tak ďalej. Takže áno, práve tento výskum bol cielený trochu na fasády rôznych výrobných hál, kde máme sendvičové panely, ktoré majú teda veľmi malú nejakú akumulačnú schopnosť. Ale viem si tú aplikáciu predstaviť áno aj na takéto v uliciach, kde práve v tej úrovni chodcov možno do toho druhého nadzemného podlažia by to malo využitie. Posledná téma, ktorú by som chcel rozobrať, že aký je podľa teba, že stav poznania, stav vedomostí, stav odborných znalostí v komunite projektantov, architektov na Slovensku, že do akej miery si či už vegetačné fasády alebo vegetačné strechy osvojujú za svoje, že aby som povedal tak podielovo percentuálne, že koľko ľudí, koľko tých projektantov sa nad tým zamýšľa, že napríklad povie tomu, nevždy to musí vedieť presadiť, áno? Či už ekonomické dôvody alebo akékoľvek iné, ale minimálne na to, že pozrite sa, toto je, že ja ako projektant, ja ako architekt som už nadobudol presvedčenie, došiel som k záveru, že toto je cesta do budúcna, ako teda vlastne, lebo toto sú v zásade svojím spôsobom také pasívne prvky adaptácie na klimatickú zmenu, že toto by sa malo robiť a ja tebe, môj klient, hovorím, keď chceš myslieť na budúcnosť, sprav to takto. To znamená, aplikuj či už tú fasádu alebo tú vegetačnú strechu. Aký podiel projektantov, architektov, developerov, vlastne všetci, čo sa hýbu okolo stavebníctva, sa vlastne na týmto zamýšľa, už to začína považovať ako keby za štandard budúcnosti? Kde sa nachádzame v tom vývoji? No, to je ťažká otázka, lebo ako sa hovorí, že peniaze sú až na prvom mieste, takže pokiaľ niekto by chcel teda, nie že nanútiť, ale presvedčiť klienta o tom, že má si tam dať nejakú takúto vec, tak v prvom rade by mal ovládať teda nejaké, že čo to priniesie tomu človekovi, hej? Lebo argumenty, jasne. Keď niekomu iba niečo povie, že daj si tam vegetačnú strechu, lebo bude to pekne vyzerať, tak to presvedčí málo ľudí, hej. Áno. Mám síce kamaráta, ktorý si teda spravil na garáži vegetačnú strechu, lebo že keď sedí na terase, tak sa nechcel pozerať na holú strechu, tak si to tam spravil akože sám, tak to sa málo kedy stane, hej. Čiže aj keď netreba podceňovať to estetické hľadisko, hej. Len niekedy sa naozaj stane, že potom ten človek je viac menej z toho sklamaný, keď sa tomu nevenuje, alebo to nevypáli tak, ako si to predstavoval, hej.
Takže samozrejme to povedomie tých ľudí z praxe treba zvyšovať. Tak ja sám chodím napríklad na sympózium strechy, kde sa stretáva komunita strechárov a vyskytnú sa tam občas aj architekti. Takže a myslím si, že ako vždy tie príspevky majú dobrú odozvu. Takže my sami sa snažíme to popularizovať a myslím, že je to jeden z dôvodov, prečo som prijal pozvanie sem. Dobre. A takto na záver si povedal takú jednu dôležitý moment, že si povedal, že keď to chce tomu klientovi vysvetliť, tak mu musí mi vysvetliť aj prečo, nie len preto, lebo to bude pekné. Musí aj nejaké iné, ako keby, aj keď toto je dôležitý argument, ale musí teda nájsť aj nejaké iné argumenty. A na to, aby tie iné argumenty mohol mať, musí najprv tomu samozrejme rozumieť. Áno, musí vedieť aj, ako to funguje, prečo to funguje, ktoré skladby fungujú, ktoré nefungujú. Ja som sa raz zúčastnil takej jednej konferencie, kde v zásade na pódiu padol taký slajd, taký obrázok tam bol, že pozrite sa, čo nám nakreslil architekt, alebo projektant, ale myslím, že to bolo o architektoch a rez zelenou strechou a vlastne, jak bolo zvyknutý dávať, že vpust je vždycky v tých vrstvách na tej poslednej vrstve, na tej krytine, tak tentokrát, keďže mu niekto povedal, že daj tam zelenú strechu, dal tam tie vrstvy tých zelených strech a vpust skončila vlastne na tej čiare horná hra na substrátu, pretože vpust je vždycky na poslednej čiare, áno? No, a teda tým pádom, že skús taký nejaký message, taký nejaký na záver, také nejaké odporúčanie, odôvodnenie, že čo by teda vlastne tí projektanti, architekti, že ako by to teda tým klientom a tej spoločnosti mali odôvodňovať, prečo do takýchto riešení v kontexte s klimatickou zmenou, že prečo by sa mali tomu venovať tí projektanti a architekti? Aj čo sa týka akože odbornej znalosti samozrejme. A po druhé, ako by to mali, nechcem povedať, že propagovať, ale že čo by mal byť ten hlavný argument v komunikácii s tým klientom, že choď do toho, je to dobré, lebo. To je veľmi ťažká otázka na záver. Nechcel som s ňou začínať. Vždy, keď človek sa stretáva alebo spolupracuje s ľuďmi, tak vždy príde k tomu, že niekedy sa niečo ťažko vysvetľuje. Ťažko niekedy sa prijímajú nejaké argumenty, keď je človek o niečom presvedčený. Takže zase máme na Slovensku, niekedy sa hovorilo, že čím viac hlav, tým viacej rozumu. Ale potom sa to zase zmenilo, že čím viac hlav, tým viacej kapusty. Takže ale ja by som povedal, že skús optimisticky. Áno, skúsme to zavrieť optimisticky, lebo... No, ja to beriem tak, že čím je, keď dajme tomu, že keď niekto niečo projektuje, hej, či už je to projektant alebo architekt, tak beriem to tak, že ten človek je na nejakej úrovni poznania a cieľom toho človeka by malo stále sa vzdelávať. Čiže rozširovať si obzory, ako ide vo svete ten výskum, či už teraz v tých strechách alebo aj v iných oblastiach, tak cieľom toho človeka by malo stále zlepšovať svoje poznanie. Hej? Sice nakoniec to zrejme aj tak kvôli tej známej nemeckej chorobe aj tak nakoniec zabudneme, ale pokiaľ je človek v produktívnom veku, tak stále by sa mal vzdelávať. Nemal by skončiť s tým, že toto som sa naučil na škole, neviem, v 90., v 2000 a neviem v ktorom, že tak s tým vystačím si do 2000. roku, ale ten výskum ide dopredu. Niekedy sa stane síce, že sa dostaneme niekde do nejakého stupňa, že aha, tu sme sa dostali chceli, musíme sa niekde inde vrátiť, ale v zásade výskum ide dopredu a treba si tie znalosti stále rozširovať. Tak ako takedy bol maximum poznania, že sme mali nejaký plynový kotol, tak v súčasnosti sme sa posunuli niekde nejakým teplným čerpadlám, ktoré ale zase tiež by som povedal, že nie sú akože liek na všetko, že niekto si dá teplné čerpadlá a potom je s tým sklamaný, lebo niekto mu síce nahovoril, že je to super vec, ale nevysvetlil mu, že to má aj nejaké nevýhody, hej, že nejaká účinnosť je premenlivá v závislosti od toho, koľko máme vonkajšiu teplotu a tak, čiže ani
ani najdrahší materiál nie je liek na všetko v stavebníctve. Máme komplikované skladby, máme komplikované detaily. Takisto je to aj pri tých strechách, alebo aj pri tých fasádach. Hej? Niečo môže dobre vyzerať, ale potom sa to ukáže, že nie je to úplne optimálne. Ale čiže apeloval by som na to, že treba sa vzdelávať. Dobre, a teraz teda úplne na záver. A čo by teda mal byť hlavný argument? Keď už je vzdelaný, už vie, že čo by mal byť ten hlavný argument pri komunikácii s tým klientom? Lebo ten klient môže byť individuálna osoba, ale ten klient môže byť organizácia, ten klient môže byť vlastne, alebo v nejakom momente je spoločnosť. Hej? Že tí projektanti už vedia a teraz by vám povedali, počúvajte, že poďme do toho, je to dobré, je to super, do budúcna dôležité, lebo... Tak ako z môjho pohľadu za najväčší benefit, teda čo sa týka týchto striech, považujem to, že vďaka tomu, že chránime povlakovú krytinu. Povlaková krytina plochej strechy má okolo 100 stupňov ročný rozkyv teplot. Keď na ňu spravíme vegetačnú strechu, tak ten rozkyv sa výrazne zníži a výrazne predĺžime životnosť tej krytiny. My v podstate sme začali s týmto výskumom aj preto, lebo naša teda budova, kde sme vybudovali túto strechu, tak sa kompletne na nej renovovala strecha. Lebo mala už 14 rokov a povlaková krytina bola totálne znehodnotená. Takže keby od začiatku na nej bola tá vegetačná strecha, tak by sa to nestalo. Hej? Lebo to UV žiarenie je odblokované tou vegetačnou strechou, takže tá krytina je chránená voči tomu. Takže keby už niekto na to vtedy spravil tú vegetačnú strechu v 2006, alebo kedy sa tá budova realizovala, tak by sme tu teraz nesedeli, lebo by som nerobil tento výskum. Sa im páči, ak to zavrel takým vlastne krásne jednoduchým pragmatickým dôvodom, že je taká, že filozofická úvaha, že adaptácia na klimatickú zmenu a takto. Proste jednoduchý, pragmatický, ale najlepší. Proste, lebo to má nejaký neodškriepiteľný benefit, toto je ten pragmatický dôvod a to pragmatické by malo vždy zvíťaziť. No ja to poviem tak, že ako napríklad možno, aby nechcem, aby to znelo tak nadradené, ale že nepochopím napríklad, že prečo dneska niekto ešte navrhuje plochú strechu s priťaženým štrkom, hej. Ako ten štrk tam, jednak spraví sa mi tam nejaká diera, ako prvé musím odzadzovať štrk, hej. Prehadzujem ho potom hore dole, potom ešte niekto príde so super riešením, že nedajme tam riečný štrk, že ten je drahý, dajme tam nejaký drvený, no a potom už som bol na takej bytovke, hej, mali tam 150 dier a čiže mohli tam od začiatku si dať vegetačnú strechu a mali by z toho aj teda iné benefity. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie.